Takže 26. apríla sme vo Vyšehrade. Začína druhý pokus prejdenie Dunajsko-Ipelského národného parku a Pilískych vrchov. Ideme na kompu. Takto sme tu boli aj pred rokom zhruba. Nestihli sme prvú kompu. Dneska máme ešte čas, takže snáď to stihneme. A pred nami je Dunaj. Začína sa dnešný výlet. Takže stále Vyšehrad. Chalani, ste v telke? Ó, nazdar. Ahoj. A toto je tá kompa, na ktorú ideme. A túto riečku treba prebrodiť nám. Na druhej strane spúšťame hodinky a začína sa dnešné dobrodružstvo. 100 km cez Dunajsko-Ipelský národný park, potom Pilíske vrchy a naspäť do Vyšehradu. Opúšťame Vyšehrad a ideme smer na Dmároš. Teraz sa pozeráme na Pilíske vrchy, to je tam vpredu, tam budeme bežať večer. Teraz smer na Dmároš, to je ono. Na Vyšehradský hrad. Toto. Ako to ide? Ešte vládzeme? Zatiaľ to ide úplne pecka. Porádečku, ešte sme sa ani nezahriali. Tak začneme nejaké drepy kliky, aby sme nevytúhli. Východ slnka nad Vyšehradom a my už sme v Naďmároši a tu sa začína naša dnešná cesta. Takže hodinky pripravené. Takže všetci tu máme hokej. Mám tam. A máš ju označenú? Ale nesynchronizuje? Speedgoty. Ešte posledné problémy s GPS-kom a ideme na to. Dialo to sa beží. Takže máme 5 km prvých odbehnutých a mierime na Čováňoš, najvyšší vrch tohto pohoria. Takýto singláčik. Zatiaľ sa ide dobre. 5 km 49 minút, 7 hodín 20 minút. Siedmy kilometr, asi hodina, po 8 ráno. Začína byť teplo a to nás nepokojuje, že to vravím už tak skoro ráno. Ale väčšinou budeme v lese, tak snáď to dobre dopadne.
Takže sme na konci krížovej cesty nad mestečkom Košpálak a teraz sa pozeráme naň. 14 km, 8 hodín 30 minút, 2 hodiny na ceste, zhruba 500 metrov výškových a stále nás to baví. Super. Ale a je teplo. Zase, kto by to čakal. Takže povinné fotky a ide sa ďalej. Môžem? Môžeš? Takto sa tu brodia potoky. Dali sme to suchou nohou znova. Na túto nešťastneme ty vodu. Predpokladám. Ty sme až na vrchole stretli, nie? Hej, hej. Tuto, chlapi. Nie. Tuto a tak. Tuto a hento. Hej, hej. Ivan, poď. Si v telke. Podľa mňa ty sa pomerí. Točí na telke? Točí ťa telka. Ideš. Ne, drži to. To ako koho, vieš? Ale rýchlo musíš tam poskočiť. No poď, poď. 1, 2. Rozťahaj sa. Musíš s rozbehom. 3, 2, 1. Kde ty ideš? Jak to? O, do prdele. Nevadí. Si na to išiel príliš hurta. Hej. Chcel vyzerať v telke hrdinsky. Chlapi, napnite lítka. Dobre, je tam. No pobehneme. Konečne pri chate. Ivo, jak sa volá? Naď Hidek Heď. Tak. Nejdem to opakovať. Sme tu
1000 metrov výškových, vyše, 21 km, asi 3,5 hodiny. Tak, a ideme chillovať. Dúfame, že je chata otvorená. Pome. Ja sa čakám, aby si nebol takýto maličký. Celké. Máš malú obrazovku. Široký, malý okulár. To je normálne, že lyžiarske stredisko. Pozrite sa. Čaute. Doma. Poctivá maďarská brínza. Maďar brínza. Teraz vlastne takto správa obchádzame, nie? Áno. Čovánoš pred nami, 22 km, 4 hodiny, denný čas 10:30. Čovánoš, najvyšší vrch nášho dnešného výletu. Takže poďme na to. Dnešnej vychádzky, no. Poďme, obehni. Cieľová páska. To je Už ju vidím. kľúčový moment pre dnešnú výpravu. Dobitie, respektíve zdolanie najvyššej hory Dunajsko-Ipelského národného parku Mont Čovánoš. Sme tu. Je tu táto výhľadka. Sme to dali, ne? Áno, super. Yes. Už to bude len vyššie. Schodov. Odtiaľ sme prišli, že? Niekde.
A takto nejak pôjdeme dole. Otočíme to dole. Takto po kopcoch až tam k Dunaju. A potom Piliske. To je tam niekde. No a ideme zase dole. Hore a dole. 133 schodov. Niekde toho iba musíme dovedniť. To je pravda. Ivovi merajú hodinky viac výškových metrov, tak my sme si vybehali túto väžu, aby sme trošku vykompenzovali výškový rozdiel. Kedy si tu fúkalo, aj teraz tu fúka. Teraz tu Ivan fúka. A Ivan si fúkol a všetky stromy popadali. Iba raz fúkol a A 100 stromov padlo, hen? jak ste do strávky. Iba raz udrel, iba raz čapil a 7 vychladil. Áno. Sorry. ...26 km, 1300 nastúpaných metrov, dosť, skoro 5 hodín a klesanie, strmé klesanie, dlhé, z vrchu Čovánjoš. Ideme k starej železnici a ďalšia zastávka Marian Ostra za asi 20 km, čiže celkom bude teraz dobre. Máme takú pílu. No a treba zísť takto strmo. ...28 km, 5 hodín, 1400 metrov. Tak sa otvára krajina pekne. Čovánjoš, bude tam s tým stromom, kde inde by bol. Skontrolovať, či je tam. Mala by tam byť vyhliadka, ale asi je niekde vzadu za tým.
skoro 30 km. 5,5 hodiny. 30 Super čas, lebo väčšinu výškových. Skoro 12 hodín. Neviem, či teoreticky za 5,5 hodiny by sa mohli ísť ďalšie. Kámo, ja si myslím, že aj rýchlejšie by sme mohli tých 500 metrov. Budeš sa šetriť. Ten terén nebude behací, vieš, že Bude ono ešte prechody, no. to, že nemusí byť stúpanie, len nebude to úplne na beh. Tak, A sme dole pri železnici. ideme dolu. Niečo pre diváka z Pre potoku. diváka, hej. Zvládli sme náročný zostup cca 500 metrov výškových a teraz už len popri starej úzkokolajke po Mariánskej ceste 15 km do Marian Ostra. Takže to bude taký pekný zaživný terénik. Opa. ...30,5 kilometra. Čas odtieka, odbíja. Na kompu máme dosť času stále. Posledná ide o 8 večer. Teraz je 12 hodín. Takže času dosť. Ku kompe je to ešte 30 km. Takže tentokrát budeme stíhať. Snaď. Minulý rok sme to nestihli. Už sme ani nevládali vtedy. Teraz vládzeme a baví nás to hlavne. Jak sa to láka? Maťo, prehýba pod tebou. A sme dole. Teraz 15 km úsek. Ako som spomínal, popri úzkokolajke takéto Volgy. A tu je slúbená železnica. Samozrejme, že vlak po nej už chodiť teraz nebude, ale my áno. Tak. Maťo, bude to s kúpaním? Nič? Jo, ideš. Sprav nejakú show pre divákov. Ale Aj tuto. áno, akože sa kúpeš a tak, vieš? No, aby som to naozaj boli. No, hej. Vidíme, kto ako poctivo robil tie balančné cvičenia. No dobre. Nerad na mne, čo? Hop. Paráda. A sme na tej starej železnici, hej, teraz. Toto som chcel hľadať takto, že zo spodu. Počkaj, úplne pri zemi. Ešte raz to skúsim. Tak to vyzerajú naše behy. Niekedy tam veľmi do záchodu. Poď. Poď.
Ejha. Zase fotografické scénky, ja som si tam napichol hlavu na to národu, čo mi nakovali. Aj minulý rok fotil. Padol most. Tu viac vlak neprejde. Vyzerá. Človek by povedal, že je to popri potoku rovinka, ale v reále je to strašná pila. To vravím pre divakov za televízormi, čo toto budú sledovať. Niekedy neskôr. Pri ďalšej generácii. Áno, áno. A tam je nejaká hrádza. Je tu hrádza. Hej, taká bobria skoro ako. Zase nejaká spadnutá železnica. Ale cesta ide takto. Na našej Dunajsko-Ipalskej ceste sa veľakrát bude aj sa brodiť cez potoky, cez riečky. Nie je tu veľa mostov, takže teraz to niekde začne to brodenie sa väčšie a potom na druhej strane Vyšehradskej tam to bude pokračovať. A zatiaľ sme prešli všetci suchou nohou. Ja som nepustil video. Tak ideš. Tak idem ja.
Prav Ivo, niečo zábavné. Dobre. Nová časť. Je to... To mi trasnú nohy. Ale nie je to také ľahké, jak sa zdalo. Ten cupák tam v strede spravil čarapatu. Áno. Keby sa dalo tam v strede skúsiť, tak sa aj Ukazoval, ako kameroval, ja mám non-stop video. Takže obedná prestávka, hej? 36 km, 63 hodiny. Rožok, šaka, kel. Čo máme? Šiček. Dobrú taliansku salámku, horčička, To je moje miesto. Tak to má byť. na sielku. Samé dobré veci. Tak ideme na to. Ako od maminky. Pokračovanie našej púte. 37 km, 1800 m výškových, 7 hodín na nohách. Asi 10 km chýba do Mare Nostra v takomto poraste, čo je takzvané kliešťovisko. Ale bude to ešte chvíľku iba. Sme sa nastriekali repelentom. ...42. kilometr, čiže maratón, úspešne za nami všetkými. 8 hodín a takmer 2000 metrov nastúpaných. Zhruba 5 km pred Mare Nostra. Bacha, bacha. Riadny dubisko. No, 51. kilometr, 9 hodín 41 minút.
2200 metrov výškových, 16 hodín 12 minút. Ideme z Marian Ostra, kde sme mali prestávku na doplnenie tekutín a ešte je to nejakých 13 km do Nagymárošu. Nagymároše chceme chytiť kompu, čo ide o 6. Takže na to máme ešte celkom dosť času, snáď to chytíme. Keď nie, tak poďme to o 7. Takže Vyšehrad, to nie je síce, ale Nagymároš a kompu sme nestihli zase, že to stáva nejakým dobrým zvykom alebo tradíciou, chýbalo nám tak 5 minút, ale ťažko to bolo vypočítať presne, ale našťastie ďalšia kompa ide za hodinu, takže máme aspoň čas sa trošku najesť niekde, občerstviť pred presunom do Vyšehradu. Tak toto vyzerá maličká pláž v Nagymároši. Vyšehradský hrad, Dunaj, samotný Vyšehrad pred nami, kompa už sa blíži. To je ona, kompa. Vyšla kompa, môžeme ísť. No čo, ideme na to? Ideme. Ešte nemôžeme. Kompa je už tu. Ešte vykladajú. Rýchlo. Ponáhľame sa. Keď som pochopil správne, čaká nás teraz tento hrebeň, takto až sem hore. Ja vám povie, ako sa volá ten kopec. Možno. Neviem, ako sa volá ten kopec. A potom dole do Domošu a naspäť a dole. Na tie, pôjdeme na tie Vatálov, Quebec. Chápem. Divoko stojace kamene. Chápem. Dobre. Krokom Rolling Stones. Divoko stojace kamene. Valiace sa kamene budú. Ideme sa valiť aj my. Ty stáť. Neviem, či nepovalíme, ale... Takže 66 km, 13 hodín, pol 8 večer a sme zase na Vyšehrade, tunak bývame. A toto máme zásoby
ideme voči noci. Tak čo chlapci, jak to vidíte? Zatiaľ ešte vidíme. Za chvíľku tu bude horšie, hej? Poď čapovať. Ideme.